pred sebou posledný útok dnešnej súťaže a uzavrú ho chlapci z Košťana Turcom. Takže máme pripravené Košťany na Turcov na štartovej čiare. Takže máme naštartovanú mašinu. Prvý pokus Košťany mali 18,04, takže dúfame, že sa polepšia. A máme odštartované. No a máme vodu. Takže máme zostreknuté. Pokus máme platný. Pán rozhodca, poprosím čas. (18,94), takže ten prvý pokus Košťany bol o skoro sekundu lepší.